Veľko lepo. Slovo, ktoré vystihuje včerajší gala koncert 22. ročníka detského folklórneho festivalu Zlatá brána. Celomenšinové podujatie, cieľom ktorého je nielen zachovanie tradičných hodnôt, ale aj krásny zážitok pre našich najmladších, sa každoročne obohacuje nielen väčším počtom návštevníkov, ale aj účastníkov. Musím konštatovať, že je každý rok záujem o Zlatú bránu čoraz väčší. Teda Zlatá brána má ambíciu prerásť ešte nejaké väčšie podujatie. Teda z 19 prostredí vojvodinských máme hostujúci súbor zo Stepánoviteva, teda srbský súbor. Máme dva súbory zo zahraničia, vlastne tri z Iloku, z Chorvátska, potom z Viedne, z Rakúska a z Hontianských Nemiec zo Slovenskej republiky. Otvorenie festivalu poctili početní hostia, medzi nimi aj novosadský primátor, ktorý po prvýkrát zažil čaro detskej radosti tohto podujatia. Počastvom som pozivom, drago mi je i zahvaljujem se i kulturnom informativnom centru Kisač i osnovnoj školi u Kisaču, mesnoj zajednici u Kisaču, svim ljudima koji su me pozvali da budem danas sa njima i srce mi je puno uvek kad sam zajedno sa našim Kisačima. Za nezabudnutie na naše pozoruhodné kultúrne dedičstvo veľká vďaka patrí predovšetkým pedagógom, hudobným a tanečným vedúcim. Tým, ktorí majú čas sa venovať týmto deťom, lebo im tak pomáhajú vlastne, aby ožilo v nich to, čo my sami horko, ťažko aj v tomto takom ťažkom svete, v období, v akom žijeme, nachádzame. A to je tá naša slovenskosť, tá naša slovenská identita. Zaista je za divljenje na koji način čuvate uspomenu na prošlo vremena, a na taj način poštujete sadašnjost i stvarate uslove za bolju budućnost, učiti svoju decu kako izgleda slovačka nacionalna kultura i nacionalna tradicija. Odborná porota v zložení Anna Medveďová-Gašková, Anna Sečová-Pintírová a Ervin Malina mali čo robiť. Každý z vystupujúcich 45 súborov bol na svoj spôsob jedinečný. Predsa najlepšieho ceniť museli. A tak si prvé miesto zaslúžil detský folklórny súbor Holubička z Padiny, druhomiestnený bol detský folklórny súbor Kus Petrovská družina z Báčského Petrovca, mladšia skupina, a tretie miesto patrilo detskému folklórnemu súboru Skos Šafárik z Dobanoviec v staršej skupine.